Vitajte moje krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Vítam vás pri druhom videu novej série elementov pre január 2026. Na úvod malé technické upozornenie. Pretože som mala na YouTube 13-mesačnú prestávku, algoritmus automaticky odhlásil veľkú časť mojich odberateľov a viacerým tiež deaktivoval zvonček pre upozornenia. Ak teda chcete opäť dostávať moje nové videá a čítania, prosím skontrolujte si, či máte zapnutý odber a hlavne aktivovaný zvonček. Ďakujem vám za podporu, pomáha mi to dostať tieto energie k tým ľuďom, ktorí ich naozaj potrebujú. V tejto sérii sa pozrieme na to, v akom elemente sa práve nachádzate. Nie podľa znamenia, ale podľa toho, ako sa cítite, čo riešite, čím prechádzate a kde je váš vnútorný domov. Ak si nie ste istí, ktorý element je ten váš, pokojne si pozrite všetky 4 videá. Pri jednom z nich pocítite, áno, toto som teraz ja. A teraz sa ponorme do jemnosti, hĺbky a intuície elementu vody. Voda je energia emócií, intuície, súcitu a vnútornej pravdy. Ako spoznáte, že práve teraz žijete v elemente vody? Všetko cítite silnejšie než obvykle. Potrebujete viac ticha a priestoru. Máte výraznú intuíciu, sny, vnútorné signály. Riešite vzťahy, rodinné témy, minulosť. Túžite po jemnosti, láskavosti, pochopení. Objavuje sa potreba niečo emocionálne uvoľniť. Čínsky nový rok 2026, rok ohnivého koňa. Energia ohnivého koňa je rýchla, dynamická a odvážna. Pre vodné duše je lekciou rovnováhy. Ako zostať citlivý, ale nevyčerpať sa. Ako byť súcitný, ale mať hranice. Ako plynúť, ale nestratiť smer. Energia januára 2026 pre element vody. Január pre vodu prináša veľmi jemné, introspektívne a liečivé vibrácie. Rak. Pre vás rak január platí. Spln v rakovi je 3. januára, čo prinesie silné emocionálne uvoľnenie, liečenie rodinných tém, návrat k sebe a pocitu bezpečia. Jupiter je tiež v rakovi celý mesiac, v podstate bude až do júna, takže tam je dosť dlhý čas, ale momentálne je v retrográde, čiže keď je v správnej pozícii Jupiter v rakovi, tam ide o expanziu, podporu, rast a šťastie. Keď je v retrográde, ako je teraz, táto retrográdna energia však prináša vnútorné prehodnocovanie a liečenie. Takže veľmi dôležitá energia. Mesiac je v rakovi 29. až 30. január a teda tam príde druhá vlna citlivosti, jemné uzatváranie toho, čo sa otvorilo pri splne. Takže áno, pracujte, máte s čím robiť rak. Silné obdobie pre vás, január. A téma pre raka bude: dovoľujem si všetko precítiť a tvorím si bezpečný priestor pre seba. Ešte raz, dovoľujem si všetko precítiť a tvorím si bezpečný priestor pre seba. Škorpióni, pre vás v januári platí Mars, tradičný vládca Škorpióna, ktorý prináša rozhodnosť, priamočiarosť, odvahu povedať pravdu a urobiť potrebné kroky. Pluto, ktorý je moderný vládca Škorpióna, prináša hlboké uzatvárania cyklov, transformácia, vyčistenie starých vnútorných blokov. A mesiac Škorpiónovi, ktorý bude 11. až 13. január, krátke, ale intenzívne ponorenie do vlastných emócií. Vhodný čas na intuitívnu alebo tieňovú prácu. Téma Škorpióna na január. Nebojím sa vidieť pravdu a pravda ma oslobodzuje. Ešte raz, nebojím sa vidieť pravdu a pravda ma oslobodzuje. Ryby. Pre vás v januári platí Saturn v rybách celý mesiac. Čiže ide o lekcie disciplíny, hraníc, zodpovednosti, dospelosť duše. Neptún v rybách je tiež po celý mesiac. Extrémne silná intuícia, sny a vizionárske videnie. Potreba nestratiť sa v ilúzii.
Mesiac v rybách okolo 21. až 23. januára. Krátke okno super citlivosti a spirituálnych vhľadov. Najlepší čas na meditáciu a tvorenie. Téma pre vás ryby. Nasledujem svoju dušu. Ona ma vedie správnym smerom. Ešte raz. Nasledujem svoju dušu. Ona ma vedie správnym smerom. Čo si môže z vody vziať úplne každý? Počúvajte svoje vnútorné signály, doprajte si oddych, nesnažte sa niesť emócie všetkých, dovolte si precítiť, čo vás volá a chráňte svoju energiu. Mantra pre január, element voda, prijímam svoje emócie ako vlny. Očisťujú ma, posilňujú a vedú ma domov. Rituál pre vodu. Doprajte si dlhý kúpeľ alebo sprchu. Predstavte si, ako voda odplavuje všetko staré. A položte si otázku, čo už nie je moje. Čo už nie je moje. Čo sa týka kúpeľa, odporúčam epsomskú soľ, kúpite v bioobchodoch, pretože tá má veľmi dobrý energetický čistiaci účinok. Dobré je nemiešať nič iné do vane s epsomskou soľou, čiže tých 20 minút by ste mali byť iba čistá voda a soľ, nič iné. A potom až môžete použiť svoje čistiace prostriedky, čokoľvek používate, mydlá, sprchové gely a tak ďalej, alebo Universal Purifier, ktorý používate, J.K. Gianni kozmetiku. OK, a teraz prejdeme do kolektívneho tarotového čítania. Takže začneme kolektívnou energiou na tento mesiac, čo vám 5D chce odkázať, milá voda. A síce ukážte nám takú hlavnú energiu pre kolektívnu energiu január 2026, element voda. Na čo chcete upozorniť, čo chcete poradiť, o čom bude január, kolektívna energia. Táto sa otočila. Wow. Dve karty. Prvá hovorí o rebirth, čiže znovuzrodenie. Znovuzrodenie. Príležitosť pre hlbokú transformáciu. A táto príležitosť pre hlbokú transformáciu je tesne pred vami. Čiže áno, o chvíľu prejdete hlbokou transformáciou, čo je samozrejme silná vodná energia. Intuícia, presne to, čo sa nám tu na začiatku ukázalo, ale doslova znovuzrodenie, to sú dramatické zmeny. Číslo 26, 2 a 6 je 8 a osmičky sú v tarote väčšinou o tom, keď dáme, je to sila, je to naša vnútorná sila, niečo, čo nás posilní. Čiže áno, môžu to byť testy, môže to byť nejaký test, ktorý naozaj musíme prejsť a teraz hovoríme o spirituálnom, energetickom teste, nie je to nejaký test z vašich vedomostí. A teda tento test z hora prichádza ako posledná skúška na to, aby sa ukázalo, či ste konečne istý cyklus uzatvorili, či ste sa tú lekciu naozaj naučili a môžete ísť ďalej. Napríklad, keď povieme v tarote osmička, ako veľká arkana je karta sily, levia energia, silná solar plexus, žltá, zdravé sebavedomie, motivácia, chuť a vôľa do života, schopnosť viesť druhých, leadership, management. Kdežto ja tú silu tak necítim, cítim ju ako neskôr, niečo, čo príde potom, keď sa zbavíte toho, čo budete robiť v januári. To príde neskôr, tá sila príde, to bude ten konečný finálny výsledok. Teraz tu ja cítim, že pôjde o tú nekonečnosť, čiže osmička v ležatej pozícii, infinity, nekonečnosť, kde teda áno, môžem sa niekedy zacykliť v tom čísle 8 a ísť doprava doľava neustále. Taktiež tá osmička je veľmi podobná Vesica Piscis, čo je to oko, ktoré vidí. Keď dáme dva kruhy vedľa seba a vnútri sa vytvára to oko, tretie oko. Takže áno, je tu tá ryba, tá Piscis, ktorú vlastne aj Ježiš o tom hovoril. Je to silné spojené s tými ischis. Ischis je po grécky ryba, v starogréčtine, samozrejme, v novogréčtine je to pšári. Ale áno, je to ischis, je tu tá Vesica Piscis. Veľmi silno ju tu cítim. A v podstate ona tu aj je, vlastne mi to ukazujú, že toto je vlastne, čo sa vytvára v tej Vesica Piscis. A teraz rozmýšľam, ako by som vám ju mohla ukázať, ale nemám ju tu po ruke. OK, potom, čo tu cítim z tejto karty?
Cítim tu hlbokú intuíciu. A teraz mi hovoria, že veď aj tu máš všade, áno. Ďakujem. Áno, takže máme tu všade tu Vesica Piscis, tie oka, také tie oka, ktoré sa vytvárajú, keď dáme jednu ležatú osmičku, ten infinity symbol vedľa seba a vnútri vytvoríme hranice, vytvoríme presne toto oko, ktoré tu je. Presne takto vyzerá vnútri, je to modré oko, čo vidíte veľa na egyptských alebo aj v gréckych kultúrach, v Turecku. Aj v arabských kultúrach to je to Fatimine oko v podstate. Hej? To je tá priezračnosť, to, že vidím cez niečo. A hlavne to je to tretie oko, čiže vidím mojou intuíciou. Vodný element, aj tuto vidíte, ona má tie ruky, ako keby boli urobené z vody, čiže silná energia raka, ryby, intuície. Presne, váš element. Alebo ľudí, ktorí sú momentálne vo vodnom elemente. Ako ja viem, keď ja som vo vodnom elemente, tak sa strieda aj nálada. Je tu veľmi veľká náladovosť. Raz sa smejem, raz som smutná, na seba naciťujem energiu druhých ľudí, empát. Proste keď sa budem pohybovať v energii, kde sú ľudia s nižšou vibráciou, tak automaticky spadne aj moja vibrácia, pretože ako empat sa napojím na tú ich energiu a samozrejme to mi zníži moju. Takže budem musieť viac pracovať so sebou a keď som vo vodnom elemente, tak ja rada sa uzemňujem, pretože ju musím nejako zneutralizovať, keď je toho na mňa príliš veľa. Ten emočný nával je veľký a tie výkyvy nálad, ak sú časté, tak tam je dôležité uzemnenie. Hej? Bosými nohami vonku na zem, ako teraz je zima, jasné, január bude sneh, takže ak sa toto nedá, existujú aj také uzemňovacie plachty. Veľmi efektívne, ja to mám. Sú to plachty, ktoré sú vlastne tkané striebrom a dáte si ich do zásuvky a vlastne neberú elektriku, ale práve sa napájajú na ten neutrál tej zásuvky. A teda je viacero firiem na svete, ktoré to robia, ale musíte si kúpiť takú, ktorá skutočne je robená so striebrom, pretože tam je, to je veľmi dôležité. Ne, takže uzemňovacie plachty, to je tiež dobrá vec takto na zimu. A teda treba sa na to pripraviť, pretože tá uzemňovacia plachta je naozaj silná vec. Ja som prvé týždne ani nespala, keď som to mala. Je to veľmi silné uzemnenie. Možno, že začnete progresívne, môžete si ju dať na 15 minút každý deň a potom zvyšovať čas. Musíte na nej byť holým telom, aj keď v podstate stačí kúsok. Hej. Ona má asi 30 cm, 40, tak vlastne tých 40 cm môžete mať niekde napríklad na nohách a môžete takto s ňou pracovať. Ale ja som ju mala počas celej noci, aj mávam počas celej noci. Teraz už mi nerobí nič, teraz som na ňu zvyknutá. Ale na začiatku, áno, treba to robiť dosť progresívne, hej, že začať slabšie a viac a potom naozaj môžete už s ňou spávať. Veľa ľudí aj schudne z toho a tak ďalej, u každého sa to inak prejaví, ale to uzemnenie je v podstate dôležité pre detoxikáciu a hlavne zbavuje telo zápalov. Takže aj ľudí, ktorí majú artritídu, problémy s kolenami a tak ďalej, to uzemnenie pomáha. Ak nechcete si kupovať plachtu, zemina je to isté. Dotýkať sa stromov v zime, stačí rukami napojiť sa. To je uzemňovanie. Keď mám doma psa, ktorý napríklad žije vonku, tak keď ja ho objímem, tak automaticky beriem na seba uzemňovanie. To sú všetko uzemňovacie techniky, ich je viac. A samozrejme, ja budem viac hovoriť o týchto veciach v mojom newsletteri. Na konci vám poviem, ako teda sa zapísať na môj zadarmo newsletter, pretože tam takéto témy rozoberám. Tu na to ten priestor nemáme. OK, druhá karta, Spirit of Air. Takže duch vzduchu, vzdušný element, ktorý naozaj podporuje tú energiu slobody. A tá energia slobody, tá holubica, tu je nad ňou a tu je znova. Čiže tu je niečo, čo sa dotýka veľmi silno témy sloboda a keď som robila čítanie na zemský element, tak tam presne tá téma slobody bola tiež veľmi silná a samozrejme používam úplne iný balíček kariet, takže tu je to jasné, že kolektívno bude skutočne rozoberať tému slobody už od začiatku nového roka. Táto téma bude veľmi výrazná pre skoro každého. A od čoho sa chceme oslobodiť, to bude u každého iné. Niekto sa musí oslobodiť od toxického vzťahu, niekto od toxických zlozvykov, návykov. Bude sa viac sústrediť na svoje zdravie, na svoju krásu. Tá vodná energia, vodný element je naozaj o tom zdravie, krása, znovu zrodenie, presne.
Ide samozrejme aj o energetickú očistu u niektorých. Oslobodenie sa od možno negatívnej energie, negatívnych myšlienok, mentálne telo očista. Energetická očista pomocou reiki, meditácií. Fyzická očista, áno, detox, biopotraviny, veľa vody a možno cvičenie. Možno zapísanie sa do telocvične alebo najmete si súkromného cvičiteľa. Začnete niečo robiť pre seba, pre svoje uzdravenie, pre svoju slobodu, sloboda pohybu, sloboda slova. Možno v práci sa cítite, že je tam nejakým spôsobom reštriktívne prostredie a potrebujete komunikovať. To je ten spirit z duchu, to je o tej komunikácii. Musím povedať niečo, čo chcem povedať, konfrontovať, nastoliť si nové hranice, buď alebo. Podnázov karty hovorí, že prichádzajú veľmi priaznivé vetry, ktoré doslova fúkajú do vášho života. A teda Wind of Change, ako si pamätáte aj tú pesničku od Scorpion, zase Škorpión, vodný element, teraz je to veľmi trefné. Takže áno, sú tu pozitívne energie, ktoré prichádzajú do vášho života, ktoré pomáhajú istým spôsobom niečo uvoľniť, niečo vypustiť a vlastne dať vám ten pocit slobody a znovu zrodenia. Toto je hlavná téma pre váš element na január a je to fantastická téma. Táto kombinácia je úžasná. Veľmi, veľmi pozitívna. OK, takže poďme teraz na tarot a poprosím o 4 karty. Jedna karta na každý týždeň v mesiaci. Vodný element január. Vodná energia raka, mesiac, prvá karta a vzdušná karta, ktorá sa nám ukázala ako spirit vzduchu predtým. Wow. A znova Temperance, vodná energia. Vlastne Temperance ako taká nie je vodná, prepáčte, akurát to znázornenie, tá ilustrácia je silne vodná. OK. Táto je taká semi, ale áno, bude sa obracať. OK, super. Takže poďme na to. Toto je hlavná arkána. Máme 3 hlavné arkány. Čiže to je, čo to znamená? Tarot má veľkú a malú arkánu. Tá veľká arkána, alebo hlavná arkána je samozrejme veľmi znásobnená silná energia, ktorá väčšinou aj poukazuje na istú cestu života. Čiže od 0 až po posledné číslo, svet 21, to je vlastne životná cesta. My tých životných ciest môžeme mať viackrát zopakovaných počas nášho života, ale pokiaľ sa dokážeme stotožniť s nejakou kartou, tu a teraz jej energiou veľkej arkány, tak vlastne aj vieme, čo bude neskôr následovať. A to je samozrejme ďalšia téma, ktorú napríklad študenti môjho tarotového kurzu vedia, pretože ja to tam rozoberám veľmi detailne. OK, takže prvá karta, prvý týždeň v januári je tu mesiac. Mesačná energia je energia raka, energia tajomstiev, energia skrytých informácií. Pretože áno, pod mesačným svetlom nevidíme každý detail predmetov, ľudí a tak ďalej. Vidíme obrysy, ale nie detaily. Čiže ja môžem vidieť nejaký obrys človeka, ale neviem, či sa na mňa usmieva, alebo je na mňa nahnevaný, alebo som mu úplne indiferentná, je mu to jedno. Čiže toto je presne tá mesačná energia. Sice niečo cítim intuitívne, niečo sledujem, ale ešte nemám všetky informácie o tom, čo sa tu vlastne deje. Prvý týždeň januárový budete v tejto energii. Moon, mesiac, skryté tajomstvá. Sú tu vždy väčšinou, toto je klasický tarot. A to je dobré, že je tu klasický tarot, pretože tu sú tie dva vlci. Jeden býva väčšinou čierny alebo biely, ale tu je jeden červený, jeden taký žltkastý. A teda to je tá energia toho yin and yang, mužský, ženský element, to dobré, zlé, taká tá dilema, polemika tých
tá dualita tejto tretej dimenzie. To je tá dualita. A medzi nimi je cesta. Tá cesta ide stále rovnakým smerom. Akurát tento vlk, keď ňou pôjde, tak bude mať iný výsledok. A keď tento vlk ňou pôjde, tak tiež bude mať iný výsledok. A keď tá cesta je tá istá, stále bude tam iný výsledok podľa toho, ktorý vlk ňou pôjde. A to je presne to vaše vnútorné ja. Budete počúvať svoje ego, alebo budete počúvať svoju intuíciu. Pretože tu je tiež dualita. A teda čierny, biely aniel, ľudia majú na to rôzne významy, výrazy, ale stále hovoríme o tej istej dualitnej energii. Nie je ani dobrá, ani zlá, ok? Pozor, neexistujú chyby. Akýkoľvek vlk pôjde tou cestou, všetko je správne a všetko je tak, ako to má byť. Pretože tam sa učia tie lekcie. Všetko je buď požehnanie, alebo lekcia. Lessons or blessings sa povie po anglicky. Čiže buď sa niečo naučím, alebo sa požehnám, pretože to bude fantastické. Ale aj to naučenie vedie k tým blessingom, k tým požehnaniam, pretože tá lekcia ma robí silnejšou, ma posilňuje. Takže áno, je tu tá dualita, inak pozrite sa znova, tu na tiež je tá dualita na temperance. Takže je tu to zvažovanie, je tu to prelievanie pohárov, je tu to tento vlk alebo tento vlk. Mám, nemám. Je tu dilema. A táto, ešte prvý týždeň januárový ju nerozlúsknete. Vôbec nie. Ale už nad ňou budete rozmýšľať, už budete intuitívne zachytávať, čo si mi tu nesedí. V akejkoľvek životnej situácii, súkromná, pracovná, priateľská, rodina, to je jedno. Budete niečo riešiť intuitívne. Niečo vám nebude sedieť na niekom alebo na nejakej životnej situácii. Druhý týždeň prichádza kráľovná mečov. A tu sú rôzne spôsoby, ako môžeme vyjadriť v tejto kombinácii kartu. Prvá je, že naozaj niekto prichádza do vášho života, ktorý reprezentuje táto kráľovná mečov, žena alebo muž. Niekto, kto je veľmi rázny, veľmi inteligentný, môže a nemusí byť vzdušné znamenie, ako je váha, alebo vodnár, alebo aké máme ešte vzdušné znamenia. Musím rozmýšľať teraz, pretože to je na mňa veľmi rýchle. Blíženci, ok? Takže váha, blíženci alebo vodnár, to sú vzdušné znamenia, takže buď prichádza takáto osoba, alebo je v tejto energie elementu vzduchu. Viete, že ja sa viac prikláňam momentálne k elementom, než k znameniam. A teda táto energia je veľmi logická, je super komunikatívna, konfrontujúca, ale diplomatická. A teda má ten svoj meč vyvýšený, je pripravená zasiahnuť, ak bude treba. Víta vás, zdraví vás, je priateľská, ale chce konfrontáciu, chce nastoliť pravidlá hry, chce ukázať tú svoju dominantnosť, veď je to kráľovná, áno. A teda tu niečo hovorí to rázne a nastoluje nové pravidlá hry. Vo vzťahu, v práci, v živote. Je tu disciplína, ona vie, čo robí, vie, čo hovorí, je inteligentná, je múdra, ale nedovolí, aby s ňou druhí ľudia zachádzali ako chcú. A teraz, buď to budete vy, milé dámy a páni, ktorí sa dáte do tejto pozície kráľovny mečov a budete riešiť to, čo tu na intuitívne zachytávate v januári a poviete, dobre, ja tuto cítim, že niečo nie je OK a teda ak to je naozaj tak, tu a teraz sa to musí skončiť. Príklad, hej, ak ste to vy. Ak to nie ste vy, prichádza do vášho života niekto, kto nastoluje takéto pravidlo a je to dosť silné a je to transformatívne, lebo tu je dole motýľ. Čiže ide o niečo, čo vytvorí zmenu do budúcna. Toto nebude obyčajná konverzácia. Toto bude veľmi dôležitý dialog, ktorý povedie k istej veľkej zmene vo vašom živote. Tretí týždeň je tu temperance. Energia strelca. Ohňová energia. Čiže zo vzduchu príde oheň. A temperance je o trpezlivosti. Musím byť trpezlivá. Musím všetko si rozvážiť dobre. Musím si všetko dobre premyslieť. Ak sa pozrieme na tieto dve karty, tak zistíte, že tu je dosť zaujímavá korelácia. A síce, túto za nimi, za vlkmi, je tá cestička, ktorá ide ďaleko a nad ňou je ten mesiac. Tuná je tiež cestička, ide ďaleko a nad ňou môže byť slnko alebo mesiac. Ale sú veľmi podobné. A je to stále o tej dualitnej energie. Ne? Aj tu na tie
poháre, ktoré v podstate on prelieva, sú o tom, že áno, musím si všetko dobre zvážiť. Musím svoje emócie istým spôsobom dať do rovnováhy, pretože on prelieva vodu, emócie. A teda preto je tu taký ten silný vodný element, aj keď ide o strelca. Takže tuto je temperance. Trpezlivosť. Treba byť trpezlivý. To znamená, žiadne veľké vyhlásenia. Nechám tieto dve energie, nech sa istým spôsobom pretečú tam, kde majú. Nerobím veľké rozhodnutia. Nerobím veľké vyhlásenia. Neunáhľujem sa, pretože to by mohlo sa niekedy obrátiť proti mne. Musím sa zmieriť, musím mať miernosť. Je to karta Jupitera, čiže tu je šťastie na mojej strane, ale ja nesmiem byť hrber. Musím sa spomaliť, musím sa zmieriť. Nesmiem zvýšiť hlas. Musím to nechať všetko pekne si preležať hlavou a emóciami. Tento človek, alebo aniel, má jednu nohu vo vode v emóciách a jednu nohu na zemi. Čiže tu je to medzi srdcom a medzi hlavou rozhodnutie. Toto je tá dilema, ktorou ide. Musím sa rozhodnúť. Buď srdcom, alebo hlavou, rozumom alebo emóciou. A to je veľká dilema. Pretože tu je niečo v vašom živote, čo bude v tom druhom týždni rozobrané a teda nastolené. A či už vy to robíte, alebo to robí tá druhá osoba vám, tam naozaj budete pendlovať medzi rozumom a emóciami. Takže pre mňa je to skutočne, ak sa to týka práce, je to o tom, čo ma baví, a o tom, čo ma živí. Definitívne. Ak je to o vzťahoch, je to o tom, kto bude pre mňa lepším partnerom, kto so mnou ostane dlhšie, bude mi dávať viac harmónie do života, nebude ma provokovať, nebudem sa obávať, kde je, s kým je, či niečo robí a tak ďalej. A kto je ten, ktorého milujem, ale síce sú tu tie vzory toho, že je tu veľa červených vlajok. Jednoducho tento človek má červené vlajky. Ak ste nevideli moje video, to už je staré video, o červených vlajkách, tak si pozrite tu na YouTube, na tomto kanáli, nájdete playlisty a v jeden playlist sa volá Naučné videá o spiritualite a tam je jedno video, ktoré sa volá Ako viete, že je váš vzťah toxický. Tam opisujem 10 červených vlajok vo vzťahoch. A teda áno, keď niekto má tie červené vlajky, ale je tu emócia z vašej strany, že toho človeka skutočne milujete, ste zaľúbení po uši, tak tu je takáto dilema. Napriek tomu, že sú tu tie vlajky, ale je tu tá emócia, tak stále je to ten boj medzi emóciou a rozumom. Pretože rozum vám hovorí, toto nie je dobré, tu sú červené vlajky, ale srdce vám hovorí, ale tohto človeka mám rada, tohto človeka milujem, tu som zaľúbený, ako som nikdy nebol. A teda síce tie vlajky sú tu, ja ich vidím, ale čo s tým? Takže táto dilema je tu super silná. Čo zvíťazí? Štvrtý týždeň januárový je tu cisárovna, čo je super vysoká vibrácia, fantastická energia. Všetci chceme byť v energii cisárovnej, pretože to je energia býka a váh. Čiže znova vzdušná energia Venuše, Afrodity, lásky, bohyne lásky. A teda je to žena, ktorá je kráľovná kráľovien, čiže najvyššia feminínna energia, super výživná. Veľmi často sa spája ako s symbolom matka príroda, pretože je fertilná, plodná, výživná, veľmi ochranná, super inteligentná a veľmi nápomocná. Toto je žena, ktorá pomáha všetkým ostatným kráľovnám, ale aj bohatým ľuďom, aj chudobným ľuďom. Je veľmi spravodlivá, veľmi darná, veľmi čestná, super inteligentná a výživná. Takže toto je krásna energia, čistá energia. A napájate sa na túto energiu. Pre mňa je taktiež aj celkovo v tarote cisárovna je taká tá ultimátna feminínna energia v našom živote. Čiže pre muža cisárovna reprezentuje ženu, ktorú si zoberie a ktorá bude matka jeho detí. Pre ženy reprezentuje, že áno, tá žena, ak ste vy žena, tak sa napojíte na túto energiu a áno, dáte na prvé miesto svoju rodinu, svoju plodnosť, to, že chcete byť matkou, ak ešte nie ste matkou, a ak ste už matkou, tak áno, dávate si svoju rodinu na prvé miesto a všetko ostatné ide stranou.
Čiže áno, ak tu bol niekto, nejaká energia, ktorá vstúpila do vášho života ešte v roku 2025, koncom roka a snažila sa zamiešať vaše vody, vaše emócie, nakoniec zvíťazí to, že si dáte na prvé miesto svoju rodinu a svoj rozum, zrejme v tomto prípade, ak tu bolo nejaké romantické popletenie, romantická nejaká zápletka. To je iba príklad, nehovorím, že takýto scenár tu je, ale toto je kolektívne čítanie, čiže tu tých scenárov bude veľa. Čo vám radí 5D? Čo vám radí 5D v tejto danej situácii? Prosím, Spirit, rada. Dýchajte, to je tá vzdušná energia, dýchajte, všetko predýchajte. Číslo 29, 2 a 9 je 11 a teda 11 je nová manifestácia, nový začiatok, zdvojnásobnenie vlastne toho čísla 1, takže silný nový začiatok. Manifestácia je to naozaj to, po čom ste túžili, sa konečne môže skutočne stať pre vás, je vám to tu k dispozícii. A v podstate nemusíte nič robiť. Presne to je od vás vyžadované teraz, je vlastne nič nerobiť. To je aj tá temperance. Zmiernite sa, nič nerobte, nevyhlasujte ani ak je to dilema medzi partnermi. Nepovedzte ani jednému s tebou nechcem byť, ani druhému s tebou chcem byť a tak ďalej. Nie. Nechajte si všetko preležať, iba predýchávajte všetko, pretože čas vám sám vyrieši túto dilemu, nech je akákoľvek. Čiže neberte dilemu do vlastných rúk. Stojte v svojej sile, buďte cisárovné, ak ste ženy. Ak ste muži, tak áno, vyzerá to, že do konca mesiaca pochopíte, kto je vaša cisárovna. Ale hlavne nerobte žiadne veľké kroky. Žiadne vyhlásenia, žiadne rozchody, žiadne začiatky. Hej, chcem teba a budem s tebou nič, len dýchať a nechať, nech to všetko vesmír za vás usporiada. Wow, a to je tá vzdušná energia, ktorá sa nám tu ukázala, tá sloboda toho nadýchnutia sa. Nemusím tu a teraz odpovedať. Ak je niekto môj partner, tak ja ho nestratím, pretože sa nevyjadrím teraz. Pretože čo je moje, je moje. Nikto a nič to nezastaví. A čo moje nie je, tak to ani moje nikdy nebude a tým pádom nejaký čas to tiež nepoškodí alebo nejakým spôsobom neodiali. Jednoducho, všetko je tak, ako má byť. Všetko sa deje v tom správnom božskom načasovaní. A teda to dýchanie niekedy je absolútne nutné. Inak máme aj cvičenie na veľmi dobré dýchanie, pranayama, yoga na našom kanáli, takže pozrite si časť v playlistoch yoga a tam je také základné dýchanie, ktoré skutočne vás našteluje na to. Je to druh meditácie, že? Pre nás dýchanie je super dôležité, takže odporúčam skutočne aj urobiť si dýchacie cvičenie. Nie len to, že nemám nič robiť a nemá tu byť žiadna akcia z mojej strany, ale je to o tom, že naozaj sadnem si na ten svoj trón, budem dýchať, viem, že všetko je a bude dobré a všetko bude len a len tak, ako má byť. Je to v súlade s vesmírom, s jeho prianím a áno, od vás to vyžadujú teraz nič, akciu žiadnu nepodnikať, ale to dýchanie kľudne aj môže byť toto meditatívne vedené dýchanie, ktoré je super benefičné pre naše telo, myseľ a zvyšuje našu vibráciu, pomáha sa nám aj potom ľahšie rozhodovať a uvidíte to, urobte si cvičenie a uvidíte sami, ako sa cítite. OK, ešte chcú, aby som vybrala jednu takúto kartu, takže budem rešpektovať prianie. A síce karta hovorí, moment, lebo je to v češtine, takže preložím. Každá moja myšlienka tvorí moju budúcnosť. Vesmír plno podporuje každú myšlienku, ktorú si zvolím a ktorej chcem veriť. Volím si rovnováhu, harmóniu a mier a vyjadrujem ich v svojom živote. Wow. Nemohlo byť nič trefnejšie než toto, čo sa týka týchto energií počiatočných, pretože toto je zhrnutie presne týchto dvoch kariet. A síce vyberám si rovnováhu, čo je táto temperance, miernosť, toto je o rovnováhe. Musím tie dve zvážiť, aby som nastolil rovnováhu. Vyberám si harmóniu a mier. A ten mier je holubica. A vyjadrujem si ich vo svojom živote. Perfektné ukončenie, absolútne super. Takže moje krásne vodné duše, toto bola energia vody pre január 2026. Ak s vami rezonuje, nech vás nesie celý mesiac. Ak nie, pozrite si aj ostatné elementy. Rok 2026 prináša nové príležitosti, odvahu a životnú silu. Prajem vám, aby tento rok bol stabilný, láskyplný, hojivý,
úspešný a bezpečný. Nech vás voda vedie krok za krokom. Technické poznámky. Služby. Môžete si objednávať Reiki liečbu na diaľku, regresy minulých životov pomocou Reiki, dejú sa v online spojení, súkromné tarotové čítania na jednu alebo dve témy, čítania predpoveď na rok 2026, téma láska, kariéra alebo všeobecné odkazy z 5. dimenzie, kvetové esencie doktora Bacha, som registrovaná terapeutka Bachovho centra v Anglicku, J.K. Gianni kozmetika, organická kozmetika a prvá biodynamická kozmetika na svete. Darčeky k nákupu na Čierny piatok sú stále k dispozícii až do vyčerpania zásob. Nenechajte si ujsť jedinečnú príležitosť, ktorá sa deje iba raz do roka, a síce teraz. Kurzy Reiki a Tarotu sú opäť aktívne. Kurs Tarotu je rozčlenený do 4 častí. Môžete si vybrať, ktorú chcete študovať a uhradiť iba tú jednu časť. Po starom sme to mali, že museli ste si kúpiť celý kurz, takže teraz je to o mnoho lepšie a dostupnejšie, flexibilnejšie. Objednávky a otázky siriustaro2020@gmail.com, tu mi môžete písať a tu vám vždy ja odpoviem. Novinka newsletter Sirius Tarot 2020, ktorý som spomenula aj na začiatku. Ak sa chcete pridať do môjho newslettera, nájdete tam veľa zaujímavých informácií, ktoré nestíham predať v mojich videách, ako napríklad pravidelné duchovné vedenie, rituály, rôzne vysvetlenia spirituálnych pojmov, cvičenia na zvýšenie vibrácie, techniky na čistenie nášho energetického poľa a priestoru, novinky o mojej práci a skoré prístupy na špeciálne videá. Hneď po zapísaní dostávate prvý darček, moju vedenú meditáciu zdarma, ktorá je určená pre plné vedomie, určenie zámeru, ukotvenie sa v prítomnosti a návrat do svojej harmónie. Bum! Presne to, čo potrebujete teraz. Zapísanie na môj newsletter je rýchle a bezplatné. Iba navštívte moju web stránku www.siriustarot2020.com alebo aj bez www, iba siriustarot2020.com, jedno slovo. A o 5 sekúnd sa vám na obrazovke objaví okienko, kde si vložíte svoj e-mail. Nič viac nemusíte robiť. Potom všetko ostatné už nechajte na nás. Teším sa na vás, prajem vám všetko len to najlepšie. Namaste.